Vieš, aký mýtus som minule počula? Že vraj podľa tejto jamky na dne fľaše zistíš, či je víno kvalitné. No, že čím väčšia jamka, tým lepšie víno. Teraz ti poviem 3 skutočné dôvody, prečo tam tá jamka vlastne je. Prvý dôvod. Kedysi, keď sa ešte fľaše fúkali ručne, dno bolo ploché. No a kedykoľvek si fľašu položila na malú nerovnosť, zvykla sa prevrhnúť. Jamka tento problém vyriešila. Druhý dôvod. Najmä pri naturálnych alebo archívnych vínach si môžeš občas všimnúť na dne plávať také usadeniny. No a keď je tu táto priehlbina, usadeniny sa sústredia okolo nej, takže pri nalievaní sa tak ľahko nerozvíria a nedostanú do tvojho pohára. Po tretie. Pri šampanskom alebo iných šumivých vínach táto priehlbina pomáha rozložiť ten veľký tlak, čo je vo vnútri fľaše, čím vlastne znižuje riziko jej roztrhnutia. V dnešnej dobe je to ale skôr záležitosť dizajnu a preferencií každého vinára. Rozhodne nie kvalitou vína. Ak ťa baví búranie mýtov o víne, nezabudni dať follow, aby ti neunikli ďalšie moje videá.